Pomaly ovečkie dolu dolinami. Robert Bezák sa vymykal v tom, že ľudia z neho cítili, že to, čo hovorí, aj naozaj žije. Bol to pre nás šok, z ktorého sa nevieme celkom doteraz spamätať. Na Slovensku nikdy nikoho nikto neodvolal. Bol odvolaný aj preto, že prekážal aj samotným slovenským biskupom. A to je to najsmutnejšie na celej kauze. Podľa mňa im prekážal, pretože ich prevyšoval. Jednu z prvých informácií o mne napísali novinári, že mám rád šport. Čo je aj pravda a nie len v nejakej verbálnej rovine. Vidíte, že tu mám dokonca až 3 bicykle. A nie je to veľa, lebo každý z nich, keď som bol na horách, ja som prišiel zo stredného Slovenska, to je veľmi dobrý bicykel, tí, ktorí troška vedia jazdiť po kopcoch, je, že taký freerideacký. Downhill to nie je, lebo to už dole kopcom, keď sa človek pustí, to už je sa veľmi nebezpečné, a zvlášť pre kňaza. Ale na také kopce je to vynikajúci. A potom po rovinke, troška nejaké kopce, používam tento, to je taký cross country. No a samozrejme po ceste po silnici je výborný Galuskovi. O 12:00 vyšla správa v Osservatore Romano, ktorý je takým oficiálnym časopisom, denníkom Vatikánu, kde sa uverejňujú aj nominácie biskupov. Uverejňuje sa aj abdikácie biskupov. Na mojom prípade sa uverejnila aj správa, že som vlastne že by bol odňatý úrad trnavského arcibiskupa. Také talianské slovo sa použilo, že sollevare, čo znamená, keby teda sme zobrali a odložili na iné miesto.